Ako vyzeral tvoj život po diagnostikovaní rakoviny prsníka? Bolo to ťažké. Do dnešného dňa je to ťažké. Keď sa ráno obliekam z pyžama a večer sa vyzliekam do pyžama. Ináč to neriešim. Kto ti bol v čase liečby najväčšou oporou? Asi ja sama. Sama, lebo som si povedala, čo bolo. Už sa nevraciam k tomu. Dávam si ciele, ktoré sa snažím splniť a mám úžasné vnúčatá, ktoré mi robia radosť a chcem tu byť pre nich. Ako sa zmení človek bojujúci s rakovinou? No, ja som sa zmenila veľmi, čo sa týka mňa. Keď som bola utiahnutá, nekomunikovala som, respektíve nechcela som dávať von to, čo ja všetko cítim. A toto je taká báječná organizácia, že ona z vás vytiahne všetko. Ako si sa dostala do tímu pacientských poradcov Nie rakovine? Moja cesta bola náhodná. Dá sa to tak akože povedať. Bola to súhra náhod. Mne ochorela maminka tiež na onkologické ochorenie a začali sme chodiť a liečiť sa v Národnom onkologickom ústave na Klenovej. Čiže my, keď sme tam prišli ráno o 6:30, bývali sme do večera do 6:30, čiže bola veľmi dlhý čas na pobývanie v tejto nemocnici. No a poväčšinou sme sedávali na druhom poschodí a som si tam pozrela, že pacienti radia pacientom, taká úvodzovka kúkania, už po našom povedané. A som si to najprv okúkávala, fakt. Ale potom som raz dostala odvahu a povedala som mojej mamine, že mami, ty tu seď, ja sa tam idem spýtať. Tak som sa prišla spýtať, že prosím vás, ja by som chcela to s vami, ako by som sa dostala k vám. A na to mi povedali dievčatá, ale to my sme pacientky. A ja som pacientka. Vlastne a takto dalo slovo a už som od roku 2021 tu na. Prečo by mali ľudia s rakovinou a ich blízky navštíviť pacientskú poradňu Nie rakovine? Ja som mala takú, ako v podstate, keď ja som ochorela, tak mala som jednu priateľku, ktorá taktiež bola chorá a ona ma viedla celou mojou liečbou. Povedala mi, teraz pôjdeš na takéto vyšetrenie, neboj sa, nič to nie je vážne. Na ďalšíkrát mi povedala, Ivi, teraz pôjdeš na takéto vyšetrenie, budeš tam